Moje meno je Roman Jurko, som bývalý profesionálny futbalista, reprezentant od 15 do 21 rokov, v súčasnosti futbalový a kondičný tréner a generálny riaditeľ novovznikajúcej Košickej juniorskej ligy. Projekt vznikol ako pokračovanie úspešnej ligy internátov, ktorú založil Jan Bodnar mladší. Prostredníctvom občianskeho združenia Liga internátov a olympijskej internátnej hry sme založili novú juniorskú futbalovú ligu, ktorá oficiálne štartuje v najbližšom období. Ide o dlhodobú súťaž určenú pre stredoškolákov zameranú nielen na športový výkon, ale aj na výchovu hodnoty fair play a zmysluplné trávenie voľného času mladých ľudí. Projekt vznikol ako reakcia na chýbajúci systémový priestor mimo profesionálnych štruktúr. Forma súťaže je dlhodobý založený projekt práve na konzistentnosti práce so žiakmi. Naším cieľom je vytvoriť stabilnú a férovú ligu, ktorá bude prirodzene prepojená so školami, internátmi a lokálnou komunitou.